Ahojte všetci. Takže všetci sumčiari, máme tu veci na Black Cat, či udice, navijáky, sú tu šnúry, je tu všetko možné a prídu veľmi zaujímavé novinky. Každopádne, všetky tieto veci, keď prídete do našej expozície, viete získať za fakt vynikajúce ceny. Pokiaľ ste darca nepotrebných rybárskych vecí, tak dokážete sa namiesto 10% zľavy dostať na jeden nákup na 21% zľavu. Pomôžete deťom, pozrite si krásne veci a kúpite to sa fakt za výnimočnú cenu. Je to bonus, aby ste sa vlastne zapojili do tejto charitatívnej činnosti a tu vám spravíme miesto, kde si to všetko viete vyskúšať a pozrieť. Díky kamoši, príďte nás pozrieť.